Ja, že včera večer ísť do cieľa, to ukázal jak totálna blbosť. Vtáčik. Radšej by som urobil 6-7 Ironmanov, než toto. Posledných 24 výškových metrov. Čau, dobré ráno. Toto je ráno 5. dňa. 5:30 som sa nejak zobudil, teraz je krátko pred 6, už sa chystám o odchod. Už je všetko zbalené. No včera večer to bolo zase peklo, akože z tých Donova a z Banskej Bystrice na tie Donovaly neskutočne dlho mi to trvalo. Hore tým kopcom okolo teba furt tie kamióny, autá, ľudia na teba trúbia niekedy, málo kedy našťastie. No potom začalo pršať, potom začalo snežiť. Ten bol hore, keď človek šlape, tak sa akože zohreje. Hore na Donovaloch, akože neležal ten sneh, ale snežilo teda normálne silno. Som sa naobliekal všetko, čo som mal. Našťastie vodotesná bunda super vydržala, potom som si dal paterku. A dole aj tak som išiel do toho Rožmberka, teraz som spol v Rožmberku. Tak ma, hlavne na začiatku, tak ma tráslo a nič som nevidel kvôli tomu snehu a okolo teba tie kamiony ťa tak niekedy ošprchajú, ne? No potom to trvalo ešte nejak, myslím, že 3-4 hodiny som potreboval Donoval sem do Rožmberka, do môjho ubytka, ktoré som si našťastie zobral. Tá idea je, že včera večer ísť do cieľa, to ukázal jak totálna blbosť, že som strašne rád, že som prežil to, že som tu v Ružomberku ostal. Našťastie som mal to ubytko. No a dneska ešte mám nejakých, tuším, 35 km alebo tak do začiatku posledného finálneho segmentu. Je tam ešte pár výškových metrov, ale myslím, že už to nie je nejak strašne veľa. A potom ten finálny segment má tuším nejakých 70 km, 1100 výškových metrov, čiže tam ešte budem trochu fúčať, ale má byť krajine veľmi, veľmi pekný, aspoň to vyzeralo, že tie kopce nie sú nejak strašne brutálne strmé a dlhé a neviem čo. No ale uvidíme, niekedy tie mapy a klamú. Nohy mám úplne stvrdnuté, moje chudáky šláhy tieto achillovky sú také napuchnuté, sú tak také hrubé, jak normálne. No čo, nezdávame sa, ideme, tá misia sa dokončí, potom bude hotové. No. Zás plná taška sladkostí, kola a nejaký izotoniák. Som tu na benzínke na kraji v Ružomberku. Včera to bolo ešte dosť, to bolo družné, poviem. Hore na Donovaloch snežilo, som pozeral dneska v počasí, aké tam bolo, že minus 4,4. No proste strašná kosa, hlavne celé jazdol dole a pršalo, snežilo okolo teba auta. Tiež mi pred polnocou došiel na ubytko tu. To je nejaká robotnícka ubytovna, alebo nič iné som nenašiel. Lebo všetci ostatní chceli, aby som došiel pred, ja neviem, 9. 10. hodinou. Ale strašne som rád, že som zobral to ubytko. Lebo taký som došiel vytrasený. A zase únava a zároveň operať veci, natrieť citlivé miesta, dať všetko nabíjať, láhnuť sa spať a tak. Spal som nejakých 4,5 hodiny, potom som sa samozrejme zobudil. No a mám pred sebou ešte vtáčik. Čiže hovorím, no ja by som myslel, ja to zrádam, že maximálne 20 ľudí už je na trati aj s tebou. Čo sú aktívni, ne? A čo sú aktívni. No a potom najlepšie... No, jaký je štátus závodníka po zhruba 1000 km? Ne zhruba, myslím, že som naozaj na tých 1000 km, lebo
Dohromady to nejakých 1070 a do cieľa mám nejakých 65 alebo tak. No, keď idem od noh, hej, až po hlavu. Nohy v mokrých nejsú v mokrých ponožkách, ale v mokrých topánkach, ktoré sú studené. Dneska ráno v Ružomberku, keď som štartoval 5 stupňov, teraz asi tiež dnes moc teplejšie. Achillové šlachy úplne napuchnuté na 2-3-násobok, preto naďalej už tretí deň bicyklujem akéby na petách, alebo tak, že mám ten pedál proste opretý o opätok topánky. A kolená samozrejme bolia, sú nejaké aj tiež premrznuté, lebo tam keď je ten vietor a tá zima, to ten človek cíti. Čo je zaujímavé, že lítka, pišťaly, všetko OK. Stehná ako dneska ráno strašne tvrdé, ale keď sa to človek rozbehne, tak normálne šlapu. Ritka boli, koľko by som tomu dal, možno 5 z 10. 10 by bolo, že musím skončiť, lebo sa to nedá. Ale že otvorená rana, alebo čo. Ale je to tak, že 5, 6 možno. A torzo, ruky, všetko OK, prekvapivo šia, úplne v pohode, bolesť 2 z 10, relatívne málo. A čo sa týka hlavy, určite lepšie než včera večer, keď ma naozaj tak nejak motalo a tak. A mentálne, toto je posledný veľký ozajský stupák na celých pretekoch. Myslím, že bol dohromady nejakých 400 výškových alebo čo. Šťastí veľmi strmých. Toto aktuálne šlapem 10% stupák. A teším sa už do cieľa. Hore by to malo byť naozaj veľmi pekné. A zvládnem to. Pokiaľ sa nestane niečo úplne šialené, tak tie preteky naozaj aj dokončím. Jednoznačne najväčšia športová challenge, úspešne zvládnutá. Ako som, keď ju robil, kebyže to porovnám s Ironmanom, ja neviem, radšej by som urobil 6-7 Ironmanov než toto zhruba, ale toto je niečo úplne iné. Skrz to, že to ide viacej dní, má to takú komplexitu s plánovaním, spaním, oveľa viac jedením, čo kde, jak, s obliekaním a tak. Čiže veľký zážitok a ten cieľ je splnený. Môj cieľ, že dojsť štvrtý deň, sa moc nepodarilo. Čestne poviem. A ešte uvidíme, jak to bude tesne, ale to je OK. Mal som srandu, mal som aj srandu, ale trpel som viacej, než som čakal. To musím povedať. No ale asi konečne facit potom až na konci. Ale nestav, vzhľadom na to, že mám naozaj mokré veci, aj tie kráťase nestihli vyschnúť, keď som ich opral včera večer. Vzhľadom na to, že som v mokrých veciach, zima a tak, to je vlastne celkom fajn. Zvedavý, ako to bude. No do cieľa je to ešte polmaratón, 21 km. To už nejak odšlapem. A teraz sme ešte v Poľsku, to je ten krátky úsek, ideme cez Poľsku na 30 km či koľko. Všetko je OK, ale môžem povedať, celkom sa teším na cieľ. Návrat na Slovensko. Mám posledných nejakých 8 km. It's gonna be alright. Ja to asi zvládnu. No posledných 450 metrov do cieľa, posledných 24 výškových metrov. Som strašne zvedavý na tie emócie. Tipujem, že budú prevládať tie pozitívne teraz z toho cieľu. Bol to brutál. Si robím potom nejaké zhrnutie ešte potom v cieli, ale asi brutál to najviac vystihuje. No ale dal som to! Crazy shit!
No tu možno ešte pár slov, pár dní po jazde do cieľa, no bol to zážitok na celý život. Tie výškové metre som definitívne podcenil. Bola tá veľká makačka, ale aj strašne veľa veľmi smiešných zážitkov, aj veľmi pekných zážitkov. Som rád, že som sa dopracoval do toho cieľa. Skončil som nejak v kategórii 1000 km solo ako 20. zo 67. Väčšina, ale nejakých 60% nedokončila kvôli tým brutálnym podmienkam, hlavne kvôli tej zime, že veľa ľuďom odišli nejak kolena a tie achilovky, jak mne, iba ja som to nejak prehryzol. Ešte furt nemôžem poriadne chodiť, ale to tiež nejak bude. Ešte raz sa chcem poďakovať organizátorom, všetkým rodine a priateľom, že ma tak podporovali počas tohto šialeného preteku a ostatným všetkým prajem veľa úspechov aj naďalej. Je jedno, či idete 10 km alebo 1000. Čau, čau. No ak niekoho zaujíma štreka, začalo to v Ružomberku, to bolo samozrejme dopravné peklo, potom po tej veľmi aktívne jazdenej ceste až do Kráľovian, odtiaľ sa to upokojilo a potom z Párnice hore na to Zázrvej, to už bola krása, potom tou lesnou skratkou do Oravskej Lesnej a potom veľmi krásnym prostredím do Poľska, tam sa tá krajina moc nezmenila, to bolo všetko veľmi pekne upravené, cesty relatívne dobré, žiadne nejaké brutálne tam neboli a potom už iba zase naspäť na Slovensko do Oščadnice, pár výškových metrov do cieľa a to bolo hotové.